Čaute, vitajte u nového videa. Dnes sme sa rozhodli, že keď dosiahneme 100 000 odberateľov, tak sa odhalíme. A ak to pôjde rýchlo, tak to bude 500 000 až 1 000 000. Viacej vám povie Cuketa. Presne tak. Odhalíme sa, keď budeme mať 100 000 odberateľov, vtedy sa odhalíme, ale nesľubujeme vám to až tak moc, lebo keď pôjdu rýchlo tí odberateľovia, tak sa odhalíme, keď budeme mať 500 000 alebo 1 000 000. A potom už budeme robiť nejaké veci. Ale samozrejme, budete dostávať také špeciálne videá, že za 10 odberateľov spravíme nejaké špeciálne video, za 100, za 1000, za 10 000, za 100 000 a za 1 000 000 a potom už zase ďalej. To je všetko. Čaute. S vami bol Cuketa a Aceton. Nebudem zdržovať. Čus!